Posledný týždeň sa veľmi zabávam na jednej veci. Vždy, keď sa ma niekto spýta, aké auto testujem, tak mu poviem, že Mazdu CX-60. A väčšina ľudí potom hneď položí ďalšiu otázku, že však aký motor je pod kapotou takej CX-60. A ja im vždy s úsmevom na tvári poviem, že normálne 3.3, 6-valec. A väčšina ľudí sa vtedy tak povysmuje, že ha, robí si srandu, to určite bude nejaký 2-liter, 2.5 atmosféra. No, keď im túto vec poviem, tak skutočne im neklamem. A neklamem, ani keď poviem, že toto auto sa radí do top 5 najlepších aut, ktoré som mal možnosť tento rok vyskúšať. No a v tomto videu vám poviem, prečo. Nenechajte sa pri kúpe jazdenky oklamať podvodníkmi, ktorí ponúkajú búrané, zatopené a kradnuté autá, prípadne vozidla v exekúcii a so skrytými vadami vyžadujúcimi opravy za tisícky eur. Stiahnite si prehľadný e-book so 71 jedinečnými tipmi, ktoré som sám zbieral a testoval viac ako 3 roky. Jednotlivé body vás prevedú celým procesom kúpy jazdeného auta a sú podložené obrázkami z praxe. Viac informácií o tomto e-booku nájdete na webe dominikcars.sk. Link je uvedený v popise tohto videa. CX-60, na ktorú sa práve pozeráte, je v najvyššej výbave Takumi. Možno trošku škoda je, že je v tejto tmavej, sivej metalíze Machine Grey, v ktorej podľa mňa až tak nevyniknú tie jej charakteristické dizajnové črty. Ak by som si tú CX-60 konfiguroval ja, tak rozhodne volím nejaké svetlejšie, možno žiarivejšie farby. V tejto farbe je možno takou šedou myškou. Ale na druhej strane si myslím, že k takému prémiovému charakteru a elegantnému dizajnu sa tá sivá môže aj niekomu celkom hodiť. V prednej časti sú takto zaujímavo umiestnené smerovky, ktoré majú taký ten charakterizujúci, pulzujúci efekt. A taktiež tu máme aj adaptívne LED predné svetlomety, ktoré dokážu vyrezávať premávku, teda majú takú tú matrix funkciu. Majú vynikajúci dosvit, či už v stretávacom alebo diaľkovom režime. A tiež aj to vyrezávanie premávky funguje veľmi dobre. Tuto si môžete všimnúť obrovský čierny predný grill. Tu sa je umiestnená predná kamerka. No a pri pohľade z boku je hneď zaujímu tieto velikánske 20-palcové zliatinové disky kolies. No a plaketka, ktorá napovedá, že pod kapotou teda rozhodne nie je nejaký klasický motorček, ale plnotučný radový naftový 6-valec s objemom 3,3 litra. Z boku sa mi veľmi páči taká tá silueta Mazdy CX-60, že má ohromne dlhú kapotu a vlastne ten náčkový stĺpik začína dosť ďaleko za tými prednými kolesami. Vďaka tomu má tá CX-60 taký fakt dynamický športový charakter. No a vzadu pokračuje tá veľmi pekná LEDková svetelná technika, tiež takou pulzujúcou smerovkou. Takéto 4 koncovky výfuku, bohužiaľ také fejkové, ale v tomto prípade sa tá CX-60 za ne nemusí hanbiť, pretože pod kapotou má motor, ktorý by aj tých 4 koncoviek bol hodný. Tuto je opäť kamerka. No a veko batožinového priestoru sa otvára elektronicky s tým, že kufor má objem 570 litrov. Je tu takáto 12-voltová zásuvka, silné svetielko. To sú nejaké vyklapateľné kotevné oka, ale nejako extra veľa praktických riešení by ste tu čakali márne. Tu je akurát taká hlboká priehradka, sieťka, kam si môžete dať napríklad takúto povinnú výbavu. No a pod dnom už toho veľa nenájdeme. Je tu veľký subwoofer audiosystému Bose a sú tu takéto priehradky tiež na povinnú výbavu. Čo je super, tak zadné sedačky sa dajú sklápať takto z batožinového priestoru. Keď ich potom trošku zatlačíte, tak vzniká tu v podstate rovina s dnom toho kufra. No a plato nemá bohužiaľ vodiacu kolajničku a nie je ani nejako extra praktické. Ono sa zachytáva sem hore takýchto zarážok na veku batožinového priestoru. Je to také riešenie, možno niekomu sa to bude páčiť, ja som to osobne nevyužíval. Asi by som to plato vybral z toho auta preč, keby bolo moje.
Pozrite sa, zadné dvere CX-60 sa otvárajú prakticky do pravého uhla. A plusom je tiež to, že objem palivovej nádrže je na úrovni 58 litrov, čo je vzhľadom k tak veľkému motoru celkom fajn hodnota. Akože nenahneval by som sa, keby tá nádrž bola ešte väčšia, ale tak aj toto mi úplne postačovalo. Čo možno niekomu až tak úplne postačovať nebude, tak to je priestor na zadných sedadlách. Ono tá veľmi štýlová línia karosérie, kedy tá kabína je posadená dosť ďaleko za prednou nápravou, je tu tá dlhá predná kapota, sa trošku negatívne odráža na tom, že tu vzadu je jednoducho celkom málo miesta na to, že ako veľká tá CX-60 je. S mojou výškou 186 cm si tu už takto narážam kolena o to predné sedadlo, keď je nastavené na moju výšku. Akože nemôžem sa sťažovať, pretože zozadu je to sedadlo pekne mekučké, takže aj keď sa tu zapieram, tak ma to vôbec nejako extra netlačí do tých kolien. Ale tak nenahneval by som sa, keby do toho miesta bolo viac. Chodidla si v pohode zasuniem po to sedadlo, aj keď je v najnižšej polohe. No a na hlavu, vzhľadom na to, že tu je tá veľmi pekná panoramatická strecha, tak tu tiež mám iba takú drobnúnku rezervu. Takže CX-60 asi nebude auto, ktoré si budete kupovať, pokiaľ vám čo najviac záleží na praktickosti. No pokiaľ vám záleží na takom štýle, na elegancii, na luxuse, tak vás tento interiér rozhodne uchvatí, pretože kombinácia bieleho koženého čalunenia, takýchto zaujímavých dekorov, ktoré pripomínajú také nejaké biele drevo, neviem ani z akého stromu by to mohlo byť, plus tieto veľké krásne chromové prvky, takéto tkaniny, ktoré pôsobia tak nejako recyklovanie, ekologicky, ale sú také veľmi mekučké, príjemné na dotyk, krásne mekučká lakťová opierka vo dverách kožená, to všetko sú detaily, ktoré vám proste vyčaria veľký úsmev na tvári, keď sa ich dotknete. No a taktiež aj tu hore je samozrejme mekčený plast, silné ledkové svetielko tu na boku. No a čo sa týka praktickosti, tak vo dverách je veľká priehradka, kam v pohode zmestíte aj väčšie flašky. Je tu kapsa v zadnej strane predného sedadla, aj spolujazdcovho. Tu je 220 V, 150 W klasická zásuvka, takže tu viete nabíjať napríklad aj notebook. A sú tu dva USB-C konektory. Samozrejme, zadné sedadlá sú trojstupňovo vyhrievané. Čo je ale možno trošku škoda, tak CX-60 nemá trojzónovú klimatizáciu. Sice sú tu výduchy ventilácie, ale neviete si tu nastavovať teplotu samostatne pre týchto zadných pasažierov. Tu v strede sa dá inak vyklapať lakťová opierka. No a pokiaľ chcete, tak jedným popruhom si viete celé toto stredné sedadlo sklopiť, potom tu ľahko do interiéru prepcháte nejaké dlhé predmety. No a čo sa týka sedenia na tomto strednom sedadle, tak ono je také vypuklejšie, také úzke, hlavou tu už úplne narážam o strop, takže toto je skôr také núdzové sedadlo pre dospelého, respektíve možno nejaké dieťa by sa tu dokázalo odviezť aj na dlhšiu cestu. Takto vyzerá kľúčik od Mazdy CX-60, takto štandardne na boku sú uložené tlačidlá na odomykanie. Je tu aj tá funkcia, že keď sa s kľúčikom vzdialíte od auta, tak sa automaticky zamkne a je tu aj to klasické bezkľúčové odomykanie, že takouto plôžkou na kľúčke viete to auto zamknúť, zasunutím ruky za kľúčku ho jednoducho odomknete. Tu už sa vám naskytá pohľad na nádherné predné sedačky. Nastaviteľné elektronicky v takých tých základných smeroch. Bedrová opierka je tu nastaviteľná, iba to vyfuknutie, odfuknutie výškovo nastaviteľná nie je. Tu v strede je ešte taký zaujímavý látkový pásik, ktorý opäť pôsobí ako z nejakej takej recyklovanej látky. No a vo dverách tiež, pozrite sa, krásne mekučká lakťová opierka. Opäť tá taká imitácia dreveného obkladu, chrómová lištička. A táto zaujímavá ekologická látka, ktorá je taká pekne mekučká. Fakt, že paráda, plus reproduktor skvelého audiosystému Bose. Všimnite si inak, že tie prahy sú prekryté prakticky až po spodok, takže pri nastupovaní si nezašpiníte nohavice. No a tu v interiéri na vás dýchne jednoducho úchvatná atmosféra, ktorú si zamilujete už na prvý pohľad, na prvé usadnutie. Proste to, ako tí dizajnéri, tí vývojári Mazdy vedia spracovať tie materiály a tie dizajnové prvky, tak proste mne to vždycky vyrazí dých. A osobne, kebyže si kupujem CX-60, tak zvolím si tento svetlý interiér, pretože tie tmavé interiéry tiež nie sú zlé, ale podľa mňa v nich až tak nevyniknú niektoré tie detaily, ktoré v týchto svetlých prvkoch sú úplne že uchvatné na pohľad. To je tá zaujímavá látka, tá zaujímavá imitácia dreva, ktorá je ale tak verne pôsobiaca, že proste nemáte pocit, že to je nejaký lacný plast. Tuto mekučký, kožený, takýto tapacír, o ktorý si pekne opriete nohu, vôbec vás tu nič netlačí.
kamkoľvek sa pozrite, čokoľvek sa dotknete, tak proste pôsobí úplne, že prémiovo, kvalitne, až by som tak povedal, že luxusne. Úplne, že wow. A tu sa mi opäť potvrdzuje, že napriek tomu, že tá Mazda spravila opäť veľký krok vpred, čo sa týka technológií, tak stále si zachováva tú tradičnú koncepciu, že proste nesnaží sa toho vodiča uchvacovať a nejako podmaňovať rôznymi takými technologickými fičúrkami, 10 000 farbami ambientného podsvietenia a takýmito digitálnymi vecami, ale fakt pôsobí na tie jeho zmysly práve tými materiálmi, práve tým, ako to auto na vás jednoducho celé dýcha, keď si do neho sadnete. A to sa mi páči, lebo napríklad ambientné podsvietenie je tu iba v podobe bielých ledkových pásikov tu vo dverách, tak to je pásik. Podsvietené sú chodidla pasažierov, tie ledkové pásiky sú aj v zadných dverách a tiež sú podsvietené nohy zadných pasažierov, ale neviete si meniť farbu, viete si meniť iba jas. Ale úplne to postačuje, pretože ten interiér je tak krásny a tak vyladený, že vy nemáte potrebu si ho ešte nejako tu ladiť rôznymi farbami. Alebo napríklad tento virtuálny prístrojový štít. Je tu takéto zobrazenie, alebo keď si zapnete tempomat, tak je tu takéto zobrazenie. To je všetko, neviete si tu dať žiadne iné zobrazenie. Ale opäť, absolútne to nepotrebujete, pretože toto je tak pekne vyladené a proste tak jednoduché, minimalistické, že vy nemáte vôbec potrebu si tu čokoľvek nejako meniť alebo prestavovať. Jedna vec mi ale na tom trošičku prekáža, a to je to, že vy keď si zapnete ten tempomat, tak nemáte možnosť nechať si takéto zobrazenie. Ono sa vám vždy automaticky prepne na takéto. A či sa vám to páči alebo nie, tak sa musíte pozerať na takýto dizajn budíkov. Až keď ten tempomat vypnete, tak sa vám opäť dajú tieto štandardné budíky. Inak volant je nastaviteľný kompletne elektronicky, výškovo aj pozdĺžne. No a je tu nový infotainment, veľmi pekný displej, ktorý tak prirodzene zapadá do tej prístrojovky, že nejako extra vám tu nebije do očí. A čo je super, tak tým, že má taký tmavý podklad, aj také veľmi jemné zobrazenie, tak aj keď idete v noci, tak vám absolútne neťahá oči a nie je nejako nepríjemný. Doslova, že je tak súčasť tej palubovky a nejako extra nie je výrazný. To je super. Ovládanie klasicky týmto otočným ovládačom, týmito skratkami po stranách. S tým, že je tu aj také tlačidlo obľúbené, tu si viete dať nejaké také skratky k tým dôležitým veciam, ktoré chcete mať na pár klikov otočení dostupné. Tu sa dostávam k jednej takej nedokonalosti tejto CX-60-ky. No minulý týždeň som testoval Mazdu 6 a tam sa mi ohromne páčilo, že naľavo od volantu bol gombík, ktorým som si vypol udržanie v jazdnom pruhu, ten systém, ktorý vám volantom vás vracia späť, keď sa dotknete čiary. No a keď som si raz ten systém vypol, tak zostal navždy vypnutý, až kým som si ho opäť tým tlačidlom nezapol. Tuto, bohužiaľ, už také tlačidlo nie je. Tu tlačidlo na vypnutie asistentov, ale tým sa vypne iba asistent, ktorý vás upozorňuje, keď idete cez čiaru, čiže vám nejako zavibruje volantom, alebo vám to tu ukáže na tomto virtuálnom prístrojovom štíte. Ale keď chcete vypnúť tie aktívne zásahy do riadenia, keď sa dotknete čiary, tak musíte to spraviť takto cez tento infotainment, čo už nie je až tak intuitívne, až tak jednoduché ako tým jedným tlačidlom. No ešte trošku viac mi prekáža tá vec, že tento systém si síce takto vypnete, no ako náhle vypnete auto, odidete a keď sa vrátite späť a znovu naštartujete, tak ten systém je znovu aktívny a znovu si ho musíte vypnúť pri každej jednej jazde. Takže toto je tak trošku škoda, ale ja si myslím, že tá Mazda to musí robiť kvôli nejakým testom Euro NCAP alebo niečomu proste, aby získala plný počet hviezdičiek. Takže nezávidím tým inžinierom, že to takto musia dávať. Mne to až tak nevyhovuje, ale tak dá sa na to zvyknúť. A inak to ovládanie v tomto infotainmente je veľmi intuitívne, príjemné, ako to vravím vo všetkých Mazdách, je tu aj takáto pekná navigácia. Viete si ten infotainment bezdrotovo spárovať s telefónom a mať tu bezdrotový Apple CarPlay, veľmi pekne sa potom zobrazuje na celú tú obrazovku. A inak viete si to nastavovať aj také úplne že detaily, čo ma prekvapili, napríklad, že vehicle settings, a tu dole si môžete nastaviť, že koľko sekúnd potom, ako zamknete auto, sa zamknú dvierka palivovej nádrže. S tým, že ešte keď si tu pozeráte tie možnosti, tak mení sa aj tá vizualizácia, ten panáčik, ako keby ide ďalej od auta. Fakt, že vyladené do najmenších detailov, úplná paradička. Čo ma teší, tak ovládanie ventilácie zostalo klasicky analogové, čiže takto si pridávate, uberáte teplotu. Zrkadlá sú nielen trojstupňovo vyhrievané, ale trojstupňovo ventilované. Je tu vyhrievanie volantu. Čo sa týka odkladacích priestorov, tu je prehradka, kde sa dajú bezdrotovo nabíjať telefóny. Pod týmito dvierkami sa ukrývajú dva držiaky na nápoje. Je tu inak aj 12-voltová zásuvka. Tuto je taká veľká, ale celkom plítka prehradka. A tu sú ešte dva USB-C porty.
Vo dverách sú celkom veľké priehradky, je tu takáto priehradka pred spolujazdcom, taktiež držiak na okuliare. Má to veľmi pekné panoramatické strešné okno, sa dá samozrejme zaťahovať takouto béžovou roletkou, elektronicky. A tiež si viete otvoriť prednú časť tohto panoramatického strešného okna. Takže keď si chcete tu vyvetrať, tak si to tu takto pekne otvoríte a sa vám tu dostane ľahko vzduch. A inak, čo sa týka sedadiel, tak tie sú veľmi komfortné, príjemné aj na dlhé cesty. Oni nemajú takmer žiadne bočné vedenie, takže pri športovej jazde vás extra nepodržia, ale fakt z hľadiska toho komfortu sú tip-top, aj keď som išiel niekoľko stoviek kilometrov, tak ma tu nič nebolelo, netlačilo. Myslím, že nadišiel správny čas, aby sme si naštartovali tú 6-valcovú motoráreň, ktorá je pod kapotou. No a už pri tom naštartovaní, keď započujete ten zvuk, tak viete, že toto rozhodne nie je nejaký štvorvalček, ale že to je plnotučný 6-valec. Takto keď beží na voľnobehu, tak ono treba povedať, že jednoducho ten motor trošku v interiéri vnímate. On je veľmi dobre odlučnený, odizolovaný, ale na druhej strane proste cítite, že tam je fakt, že veľký silný motor, ktorý si tam tak potichu pradie. Ono jednoznačne treba povedať, že síce zvukovo ho počujete, a ten zvuk je naozaj krásny, ale po stránke vibrácií tu v interiéri necítite, že nič. Aj keď sa držíte takto volantu, aj nejakých dekorov tu v interiéri, tak také jemnulinké minimalistické vibrácie tam niekde v pozadí cítiť, ale absolútne nie nejaké výrazné. Proste je to 6-valcový diesel, ako má byť, veľmi príjemne kultivovaný aj takto na voľnobehu. Po stránke dynamických parametrov má 187 kW, a 550 Nm. No a doplnený je o mild hybridný systém, ktorý má veľmi malú baterku, ale zaujímavé je, že v prevodovke má elektromotor, ktorý má 153 Nm. A vďaka tomu dokáže vo veľmi veľa situáciách vypínať motor aj za jazdy a jazdiť trošku na tú elektriku, to vám za chvíľu o tom poviem. Najprv vám ale ukážem tieto kamerové systémy. Pozrite sa, aké perfektné rozlíšenie má tá zadná kamera, je tu takýto pohľad z vrchu auta a veľmi pekné rozlíšenie má aj táto predná kamera, aj takto do bokov si vidíte nejaké obrubníky alebo tak. Proste fakt, že úplná paradička. Vy keď takto zrýchlite, tak ten kamerový systém sa vypne. No, hoci kedy sa jazdí, aj keď idete kľudne 180 km za hodinu, tak si ho takto gombikom viete vyvolať a viete si sledovať okolie auta aj takto pri jazdy. No späť k tomu hybridnému systému. On, keď si necháte zapnutý start-stop systém týmto gombikom naľavo od volantu, že to nevypnete, tak hoci kedy pri jazde, pokiaľ netlačíte veľmi na ten plynový pedál, tak si proste všimnete, že otáčky motora sú nulové. Ten motor sa vypne a to auto buď iba tak plachtí, alebo pokiaľ veľmi jemne iba šlapete na ten plynový pedál, tak v podstate o pohon sa stará ten elektromotor uložený v prevodovke. Keďže ten mild hybridný systém má ale veľmi malinkú baterku, tak v takomto čisto elektrickom režime s vypnutým motorom to auto vie prejsť iba pár desiatok, stoviek metrov. Potom už keď trošku viacej šlapnete na plyn alebo trošku začnete ísť do kopca, tak sa opäť zapojí ten motor. Občas sa ten motor pripojí, aha, teraz sa napríklad vypol. Teraz pridám mierne plyn, znovu sa zapojí. A teraz práve nastalo to, že pripojil sa veľmi plynulo, že som ani necítil, že sa vypol a znovu zapol. Ale hlavne pri vyšších rýchlostiach, ono niekedy sa takto ten motor vypne, aj keď idete, že 115 km za hodinu. A vtedy už keď sa znovu zapne, tak trošku to už cítiť, že to auto tak jemne, ako keby proste nie, že trhne, ale cítiť, že ten motor sa zapojí a trošku to tá posádka vníma, že to auto tak mierne spomalí, potom zrýchli. Čiže pri tých vyšších rýchlostiach to nebolo až tak príjemné, vtedy som ten start-up systém vypínal, ale takto v meste, pozrite sa, ako dlho už idem teraz s vypnutým motorom, to funguje fakt, že veľmi príjemne a dokáže to ušetriť veľmi veľa paliva. Čo sa týka spotreby paliva, to je jedna z najväčších domén podľa mňa tohto motora a jedno z najväčších prekvapení pre mňa, pretože v mestskom prostredí som dokázal s CX-60-kou jazdiť so spotrebami 6 litrov na 100 km. A to som sa absolútne nesnažil. Chodil som v Bratislave v zápchách, občas som aj viac zrýchlil a mal som celý čas zapnutú klimatizáciu. Keď som jazdil, že veľmi tak ekonomicky a som sa snažil, tak po meste som dokázal jazdiť so spotrebami okolo 5,2 litra na 100 km. To sa bavíme o 3-3-6 valcí a aute, ktoré v tejto výbave váži 2012 kg. Proste úplný extrém.
Pri diaľničnej 115-ke som dlhodobo dosiahol spotrebu 5,9 litra na 100 km a pri diaľničnej 130-ke sa tá spotreba dlhodobo ustálila na 7,8 litrov na 100 km. Tu musím ale podotknúť, že keď som testoval tie diaľničné spotreby, tak bohužiaľ vonku bol fakt, že hustý lejak, takže zrejme tie spotreby boli o trošku vyššie, ako by boli pri ideálnych podmienkách. A keď budete jazdiť po suchých cestách, tak podľa mňa sa vám ich podarí dosiahnuť aj nižšie. Inak ten motor je spárovaný s 8-stupňovou hydromeničovou automatickou prevodovkou, ktorá veľmi príjemne funguje, či už v tom mestskom prostredí, alebo aj pri vyšších rýchlostiach. Absolútne nepodtáča ten motor, drží ho v takých optimálnych otáčkách, veľmi lahodne, príjemne radí. A čo treba povedať, tak aj tie rozbehy s ňou sú krásne lahodné, plynulé, aj v takých komplikovaných situáciách, keď takto zastavím napríklad v kopci a chcem sa rozbehnúť, tak pozrite sa, krásny, plynulý rozjazd. Ale no, čo treba povedať, takým, ten motor je v nízkych otáčkach, jazdíte tak pokojne, tak takmer ani nevnímate, že ho tu máte. No ako náhle trošku začnete tlačiť na pilu, tak sa naplno ukáže ten jeho zvuk. A musím povedať, že keď je ten motor vo vyšších otáčkach, jazdíte tak dynamicky, tak vtedy sa trošku prejavuje aj tak surovo, by som povedal, že akože nie, že by tu nejako hučal alebo tak, ale niekedy proste, keď máte vypnuté rádio, tak počujete, ako si odfúkávajú tie turbá, ako tam trošku píska sanie a tak, že cítite, že ten motor má taký surový, taký poriadny charakter, že to nie je nejaká taká malá ekologická bábka niekde tam pod kapotou. Fakt, že veľmi sa mi to páči. A toto hneď za chvíľu vám aj ukážem, ako funguje po dynamickej stránke. Predtým vám ale poviem, ako som spokojný s podvozkom. On je nastavený tak tuhšie, ako sme pri Mazdách už zvyknutý, ale nie je tvrdý. On je proste tuhý, že keď robíte takéto prudké manévre volantom, tak to auto sa extrémne nenakláňa. Veľmi dobrú spätnú väzbu vám dáva ten podvozok o tom, že aká cesta je pod vami. No na druhej strane, keď trafíte veľké ostré nerovnosti, tak okej, nie je to úplne že plavné auto, že to odfiltruje, ani to necítite. Proste tie veľké rázy tu v interiéri cítiť, ale nie nejako extra nepríjemne. Proste cítite to na takej úrovni, že ako vodič máte dobrú spätnú väzbu o ceste pod vami, ale nie je to vyslovene, že nepríjemne tuhé auto. Veľmi dobre sa podarilo tým inžinierom naladiť ten podvozok a som s tým vyladením fakt, že spokojný. Keď sme tu už na takejto rovnej, voľnej ploche a motor máme pekne zahriatý na prevádzkovú teplotu, tak si tu zastavím, vypínam start-stop systém jedným gombíkom, auto hold mám tiež teraz vypnutý, inak super, že tu je. No a môžeme si aktivovať športový režim a dajme si, že plný plyn. Kokos, milujem zvuk toho 6-valcového diesla. On je tak mohutný, ako keby ste mali nejakého mamuta pod tou kapotou. Proste fakt, že parádička. No a ten záťah je jednoducho famózny. Tu sa nemôžete na nič sťažovať. A zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu prebehne za 7,4 sekundy. Inak aj brzdy sú dosť silné, takže nie je problém to dvojtonové auto zabrzdiť, aj keď sa rozbehnete na vysoké rýchlosti. Keď máte nejak ten športový režim, tak tá prevodovka radí trošku inak, taktiež sa priostrie reakcia na plyn, ale riadenie ostáva v podstate stále rovnaké, ale ani nepotrebujem, aby sa zmenilo, pretože ono je aj v tom bežnom, normálnom režime krásne také, ideálne by som povedal, že naladené, že nie je extra tuhé, predsa len toto nie je žiadne športové auto, ale nie je ani preposilované a dáva vám celkom peknú spätnú väzbu a zároveň je aj v celku rýchle. Okrem toho, že je tu športový režim, tak je tu aj režim off-road, kedy sa naopak naladí či už ten plyn, či už tá prevodovka, alebo ten pohon všetkých štyroch kolies tak, aby ste v teréne dokázali čo najviac využiť potenciál toho auta. Tak činite si, že keď zmeníte ten jazdný režim, tak sa zmenia aj budíky. Tuto je teraz taký kompás a majú takú inú grafiku. V tom športovom režime mali také červené podsvietenie, ale v podstate nejako extra veľmi sa to až tak nemení. No a treba povedať, že ten pohon 4x4 je tu veľmi dobre vyladený. Ono pri bežnom jazdení uprednostňuje CX-60 pohon zadných kolies. Keď sa dostane do nejakých problémov, tak vtedy začne byť aktívny aj pohon predných kolies. A to pripájanie prednej nápravy a celkovo spolupráca motora, prevodovky a toho pohonu 4x4 je tu veľmi dobre vyladená.
Takže keď budete jazdiť zime niekde po snehu, alebo v blate, alebo v nejakých komplikovaných situáciách, tak ten pohon 4x4 vás veľmi rýchlo a ľahko dostane z nejakých problémov. Takže s tým som tiež veľmi spokojný. A musím povedať, že aj pri takej tej dynamickej jazde, keď si užívate trošku to jazdenie, tak ten pohon 4x4 veľmi dobre reaguje, veľmi dobre pomáha, to auto funguje tak veľmi vyvážene, veľmi predvídateľne a doslova, že je radosť ho šoférovať. Napriek tomu, že je to dvojtonový mamut, tak keď s tým vyrazíte na okresky, tak to auto garantujem, že vás bude baviť. Nebudeme si klamať, dieselové motory v Mazdách nikdy nemali dobrú povesť, no ja verím tomu a fakt dúfam, že táto naftová 3.3 6 valec bude aj po stránke spoľahlivosti výborný motor. Ukáže to až čas, že ako bude na tom po stránke spoľahlivosti nejakých poruch a tak. No, čo sa týka toho jeho prejavu, tak ono, ako veľa ľudí si povie, že však v Mazde sa nehodí vôbec dieselový motor, ale tento motor sa k CX-60-ke že dokonale hodí. Ja som prednedávnom testoval plug-in hybridnú verziu, ktorá bola vybavená atmosférickým benzínovým motorom. Tiež fungovala krásne, lahodne, perfektne. Odkaz na ňu vám prikladám sem hore. No, keď to mám subjektívne povedať, tak kebyže si ja kupujem CX-60-ku, tak bez mihnutia oka si vyberem tento 3,3 litrový 6 valec. Pretože to je tak dokonale vyladený motor. On má nádherný dynamický prejav, nádherný zvukový prejav. Proste veľmi dobrú charakteristiku, čo sa týka toho nástupu výkonu v otáčkach, že tu nie je nejaká turbodiera, veľmi pekne sa ten motor zbiera, veľmi pekne ťahá až po obmedzovač. No zároveň má až neuveriteľne nízku spotrebu na to, že to je takto veľké auto a takto veľký motor. Jednoducho nemám už jednu vec, čo vyčítať a za mňa je to jedna ohromne podarená motorizácia. No a čo sa týka Mazdy CX-60 ako celku, tak ako ste už možno vycítili z mojich doterajších emócií, tak ja som si to auto proste zamiloval. Je v mojej top 5 najlepších aut, ktoré som testoval počas tohto roka a rozhodne v top 10 top aut, aké som mal kedy možnosť vyskúšať. A to som toho vyskúšal už naozaj veľmi veľa. Proste Mazda vie, čo robí, ako to robiť a mne tento jej štýl stavania aut že ohromne vyhovuje. A na záver ešte taká malá poznámka pre tých, ktorých zaujímajú asistenčné systémy. Je tu samozrejme nálož všemožných asistentov, je tu upozornenie na vozidlo v mŕtvom uhle, je tu veľmi pekný head-up display, ktorý si viete krásne nakonfigurovať cez ten infotainment a tiež zobrazuje rôzne údaje. Je tu čítanie dopravných značiek, je tu adaptívny tempomat s tým, že cez infotainment si viete vypnúť tú adaptívnu funkciu, takže môžete potom z neho mať iba klasický tempomat, pokiaľ nechcete, aby sám brzdil podľa iných aut. Plus ten tempomat má aj tú funkciu, že dokáže automaticky meniť nastavenú rýchlosť podľa zosnímaných rýchlostných obmedzení. Taktiež je tu ten veľmi dobrý kamerový systém, nejaké upozornenie na križujúcu premávku, keď cúvate. Čiže celková taká tá nálož asistentov, ako by ste tu asi chceli a potrebovali. Takže ja si myslím, že vám tu nič nebude chýbať. A inak je tu aj systém na aktívne udržanie v strede jazdného pruhu. Ten by si ale možno zaslúžil také jemné doladenie, pretože on síce na rovinkách vie to auto držať pekne v strede pruhu, ako náhle je už ale nejaká taká aj menšia zátačka, tak niekedy sa dosť tlačí na tú čiaru a trošku sa mu bojíte nechať to auto nejako šoférovať. Čiže ja som to osobne nevyužíval, ale možno na rovinatejších úsekoch to niekomu pomôže. Čo vás ale bude určite zaujímať, tak to je cena. Mazdu CX-60 s týmto radovým 6-valcom kúpite už od 44 390 eur. Pokiaľ by sa vám páčil tento kúsok, ktorý dnes testujem, je v najvyššej výbave Takumi a sú to aj priplatené mnohé prvky výbavy, tak nachystať si musíte 64 090 eur. Nie je to málo peňazí, no treba si uvedomiť, že Mazda CX-60 obzvlášť s týmto motorom konkuruje prémiovým autám typu Audi Q5, BMW X3, Mercedes GLC a to sú autá, ktoré pokiaľ chcete mať takto výbavou nabité, tak stoja aj o viac než 10 000 eur viac ako táto CX-60. Takže toto si treba zvážiť. No a keď si to dáte takto všetko do súvisu, tak zistíte, že toto auto je aj po stránke ceny fakt, že skvelý deal. No a s týmito slovami sa na dnes s vami lúčim. Verím, že v tomto videoteste som vám ukázal všetko, čo ste o dieslovej CX-60 potenciálne chceli vedieť. Ak náhodou máte nejaké ďalšie otázky, tak pokojne sa ich pýtajte aj dolu v komentároch. Tiež mi môžete do komentára napísať, ako sa tento zaujímavý počin Mazdy páči vám. Sledujte aj sociálne siete Instagram, Facebook a TikTok Dominik Cars, kam pravidelne pridávam rôzne zaujímavosti z testovania týchto aut. No a buďte naladení, lebo sa vidíme už o týždeň pri ďalšom videoteste. Čaute!